Výstavba nového mosta. Na polském území sa vybudoval nový monolitický most cez hraničný potok Kriváň s bezpečnostným zabezpečením chodcov. Týmto sa odstránil pôvodný nebezpečný serpentínový prejazd hranicou ponad tento hraničný potok, kde pred 5 rokmi zahynuli traja mladí ľudia po náraze ich automobilu do stromu, na ktorého kmení upevnený kríž dodnes pripomína túto tragickú udalosť. Vybudovanie nového mosta umožňuje motorovým vozidlám priamy prejazd hraničného potoka v obidvoch smeroch bez nebezpečných zákrut. Vybudovanie nového mosta si vyžiadalo likvidáciu časti budovy bývalej colnice.